Ešte skôr, než sa na obzore objavil nejaký symbol viery, nejaká podoba náboženstva, ešte skôr, než sa konceptualizoval obraz Boha, jedného, trojediného, mnohých, nášho, vášho, alebo aj ich, ešte predtým sa človek smial a plakal. Približne v 5. storočí pred Kristom sa objavuje v antickom Grécku fenomén antickej tragédie, ktorý podľa niektorých autorov fungoval iba 100 rokov. Po 100 rokoch sa žila vyčerpala. Keď Aristoteles píše svoju známu definíciu tragédie, podľa niektorých je táto definícia dogmatickým ukotvením toho, čo tragédia je, toho, čo už Aristoteles nepoznal. Ak nie je tragédia formálne vyjadrená rečou, nie je to nejaké performance, čím je charakteristická antická tragédia? Dnešná úvaha o tragédii poukazuje na to, že charakteristickým znakom tragédie je tragickosť antického hrdinu. Hrdina, ktorý stojí pred dvoma voľbami a nemôže konať inak, ako vybrať si jednu z nich. Veď sa pozrime na príklad antických tragédií. Aeschylova Oresteia zachytáva hrdinov, ako je Agamemnon, ktorý musí obetovať svoju dcéru, aby mohol vyplávať, dobiť Tróju a pomstiť urážku svojho brata. Jeho syn Orestes si musí vybrať medzi vraždou matky a pomstou otca, ktorého pomstí a zároveň sa dopustí matkovraždy. Pred Orestesom stoja dve voľby. Pomstí svojho otca a zabí svoju matku, alebo naopak, nechaj matku prežiť a tvoj otec bude nepomstený. Aké jednoduché by to mali antickí hrdinovia, keby sa mohli opýtať nejakého filozofa, ktorý im jednoznačne povie, ktorá voľba je lepšia. Aké jednoduché by to mali antickí hrdinovia, keby sa mohli opýtať nejakého kňaza, nejakej náboženskej autority, ako majú konať, ktoré právo je dôležitejšie, ktorá voľba je lepšia. Keď porovnávame antickú tragédiu s nešťastím, ktoré môžeme čítať v starovekých textov, ukazuje sa, že nešťastie je blízke všetkým. Jeremiáš a Job trpia, ale obidvaja veria, že utrpenie, ktoré ich postretlo, je dopustením Boha. Boha, ktorý dopustí, ale neopustí. Vo svojej dobrote skúša človeka a podstatné je vydržať. Antickí hrdinovia takýto luxus nemajú. Antický hrdina nevie, čo od neho Boh chce, nevie, čo Boh zamýšľa, Boh mu niečo prikáže a musí konať. Jeden Boh tvrdí to, druhý Boh tvrdí oné. Tragickosť vyplýva práve z tejto determinácie, z tohto osudu, ktorého racionalitu nedokáže antický hrdina prehliadnuť. Antická tragédia prináša do debaty o ľudskej prirodzenosti zaujímavý moment. Ešte skôr, než sa téme prirodzenosti začne venovať filozofia, antická tragédia poukazuje na to, že človek je tragickou bytosťou, homo tragicus. Pláva v tragédii a nie je možné, aby z tohto toku vyplával na breh. Môže sa však neutopiť. Môže sa neutopiť, môže prežiť na rozbúrenej hladine. Môže vsadiť na svoju racionalitu, môže vsadiť na spoločenstvo, ktoré pomáha moderovať dôsledky tragédie. Ale nemôže sa tragédii vyhnúť. Žiaden boh, žiadna filozofia ho nezachráni pred tým, čo má prísť, pred nepoznaným osudom, ktorý nemôže ovládať. Pre mnohých filozofov v 20. storočí sa tento motív antickej tragédie stal veľmi zaujímavým intuitívnym uchopením našej každodennosti. Veď, ako hovorí Martha Nussbaum, v bežnej skúsenosti človeka je, že stojíme pred voľbami, ktoré nemôžeme obísť a musíme ich vykonať, a to napriek tomu, že ani jedna z volieb nie je dobrá. Umenie zviditeľňuje neviditeľné a možno aj to, čo nechceme vidieť. Na rozdiel od filozofie a náboženstva umenie nedáva jednoznačné odpovede, ale metafory umenia ukazujú vibrujúcu realitu možno, že lepšie, ako to chce ukázať náboženstvo, ako to chce ukázať filozofia. Umenie nedisponuje odpovedami zo zásvetia. Napriek tomu ukazuje, že človek prežíva svoj tragický osud, a to bez ohľadu na to, z akej náboženskej alebo kultúrnej tradície pochádza.
Zároveň antická tragédia ukazuje aj možnosť odpovede na túto tragickosť. A tou odpoveďou je súcit. Nie však rezignácia, ale určitá forma a podoba spomalenia, ktorá nás vedie k premýšľaniu našeho osudu. Vďaka spomaleniu sme schopní uchopiť to, že trpíme všetci bez ohľadu na to, z akého náboženstva, z akej kultúry a v akého Boha veríme či neveríme. Toto spomalenie nám ukazuje, kto je človek, odkiaľ prichádza a kam smeruje. A hlavne, že sme v tom všetci spoločne.